Častokrát lídri robia tie chyby, že teraz oni ukážu nejakú víziu, nejaké ciele a teraz takto to bude. Toto nie je cieľom. Cieľom je to vytvárať všetko spoločne. Cieľom je samozrejme získať aj spätnú väzbu od svojho tímu, lebo ak ten tím nebude veriť tomu zmyslu, tej vízii, tým cieľom, tak potom ťažko ich bude nasledovať. Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Presah, v ktorom hľadáme odpovede na otázky, ako viesť ľudí, ako vytvárať zdravé prostredie v organizáciách. Som Martin a spoločne s Jurajom vás budeme dnešnou epizódou nášho podcastu sprevádzať. Dnes sa budeme rozprávať s hosťom, ktorého profesijná cesta prepája viacero dôležitých oblastí farmaceutického priemyslu. Je tu s nami Richard Vukovič, Therapeutic Area Head vo farmaceutickej spoločnosti Novartis, ktorá patrí medzi popredné farmaceutické spoločnosti na Slovensku. Richard má takmer 15 rokov skúseností vo farmaceutickom priemysle a momentálne vedie marketingové a sales týmy v oblasti kardiológie a imunológie. Počas svojej kariéry pôsobil vo viacerých oblastiach, ako je registrácia liekov, uvádzanie produktov na trh a aktuálne marketing a predaj. Rišo, vítajú nás v Presahu. Ahojte. Ty ešte stále nemáš ani 40 rokov, no tá šírka skúseností, ktoré už si získal za tento čas, je naozaj značná. Tak poďme teda rovno k veci. Ako sa ti to podarilo? No tak ja by som asi začal tým, že nebol to nejaký jasne daný smer, ktorým ja chcem ísť. Vieš čo, bolo to takéto objavovanie postupnými krokmi tej celej oblasti farmaceutického priemyslu. Ja som začínal vo veľmi takej maličkej distribučnej firme, kde som mal na starosti registráciu liekov a tendre. Potom som sa dostal po nejakých 3 rokoch do veľkej nadnárodnej spoločnosti, kde som to začal nejak objavovať. A tam som zistil, aké sú tie možnosti, aké sú oddelenia, pozície a tak ďalej. A tak nejak postupne som sa vyvíjal a išiel som teda ďalej na tej ceste, ale nebolo to nejak od začiatku dané, že ja teraz niekým presne dané pozíciou chcem byť, ale skôr som tak objavoval tie jednotlivé oddelenia a išiel som vpred. Veľmi mi pomohli také tie rozhovory s tými kolegami a to, že ja som vždy chcel si vyskúšať viacero pozícií. Hej. Vedel som zhruba, že kam mierim, kým chcem byť a mám za to, že ak chcem niekým byť v živote, tak mal by som nabrať tie skúsenosti z tých viacerých odborov, lebo ak sa bavíme o nejakej vyššej postavenej pozícii, ktorá je vo všeobecnom manažmente, tak ja si musím tými oddeleniami prejsť, musím si zistiť, aká je tá skúsenosť, o čo tam ide. Takže ja som tak aj bol zvedavý, chcel som ísť dopredu, ale nikdy som nechcel nejak preskakovať tie poschodia. Hej. Vždy som mal za to, že človek by mal ísť postupne a mal by nabrať tú skúsenosť, lebo tá skúsenosť je vec, ktorú proste neoklameš. A kým si chcel byť, keď hovoríš, že si vedel, kým si chcel byť? Ja som chcel byť v podstate človekom, ktorý bude mať na tú danú organizáciu a na ľudí okolo seba taký ten väčší vplyv. Lebo samozrejme začínal som v tých expertných rolách, kde som nemal nejaký veľký dosah na organizáciu a na ľudí, ale stále ním chcem byť človekom, ktorý bude vplývať na organizáciu, bude vplývať na ľudí, jednak čo sa týka vízie firmy, čo sa týka dosahovania cieľov a čo sa týka rozvoja ľudí. Ty si, myslím, aj vyštudovaný lekár, že? Ak sa nemýlim. Nie, ja som, vieš čo, môj background, alebo toto vzdelanie je, ja som vyštudoval verejné zdravotníctvo a v 5. ročníku, keď som to študoval, tak som sa rozhodol, že si doplním to vzdelanie o právo, tak som začal študovať na Právnickej fakulte Univerzity Komenského právo, tam som dokončil bakalára, čiže moje takéto vzdelanie je
právne a v odbore verejné zdravotníctvo, takže to sa mi teraz spája. To právo som nedoštudoval v rámci toho magisterského štúdia, ale nikdy nehovor nikdy, mne to zatiaľ takto stačí v rámci tých 3 rokov na prácu, ktorú ja robím. Takže ten background je jednak to zdravotníctvo a potom právo. Keď sa tak obzrieš späť v tej svojej kariére, kedy si tak prvýkrát uvedomil, že už nestačí byť len dobrý odborník, ale naozaj sa od teba očakáva aj ten leadership, vedenie týmu? Ja som zhruba nejak tak pociťoval, že mám teda nejaké tie danosti, ktoré by mohli byť predpokladom na to, aby som vedel teda vplývať na daných ľudí, aby som trošku išiel tak aj mimo seba, aby som to vedel nejak vytvárať aj na skupiny ľudí. Ja len poviem príklad, ja od 12 rokov hrávam volejbal, aj počas vysokej školy som trénoval, vlastne také vysokoškolské družstvo Filozofickej fakulty ženy, takže ja som už zhruba vedel, že na čom ja som a teda ja som si v určitom momente tej svojej kariéry vlastne uvedomil, že teda dokážem to a asi to najviac začalo, keď som nastúpil do tej pozície, kde som mal na starosti uvádzanie liekov na trh, lebo tam som pracoval vlastne v tímoch s predajnými tými marketingovými tímami a tam som zistil, že viem v podstate nejak vplývať na tých ľudí, viem prispieť v rámci toho tímu, tí ľudia ma počúvajú, vedia ma nasledovať, takže tam som nabral potom to ďalšie takéto kariérne sebavedomie, že to dokážem a tak už to potom šlo ďalej. No, my by sme radi s tebou otvorili tému vlastne tej situácie, ktorá na tom našom Slovensku trhu je a to je to, že ten trh začína byť veľmi nevyspytateľný. A prenáša sa to vlastne do firiem tým, že sa vo firmách znižuje istota. Vlastne manažeri sú vystavení tomu, aby viacej rozhodovali na základe dát, ktoré majú, ale istotu v nich nemajú. Tie dáta nemusia vždy zodpovedať vlastne tej realite, ktorá je, a to tým, že ten trh môže byť veľmi nevyspytateľný. A keby si povedal to tvoje vnímanie vlastne alebo teda pokiaľ poviem vedenie ľudí v neistote, čo je pre teba v tejto situácii dôležité? Ja možno na začiatku poviem, že ja v podstate väčšinu tej svojej kariéry som v korporátnom svete a ten korporátny svet ja ani inak nepoznám. Ja ho poznám len cez menu a za mňa ja som už nejak tak proste nastavený, že tá zmena je prirodzenou súčasťou toho biznisového sveta. Teraz hovorím o tom internom svete a ja teda v ňom viem plávať, viem aj, ako mám na tých ľudí vplývať. Za mňa mňa ako lídra a čo ja sa vlastne pri tých nejakých obdobiach zmien, za mňa je základom toho celého empatia a jasnosť. Ja ako líder musím byť k ľuďom empatický, musím ich počúvať, každý jeden, ten člen môjho tímu je iný, musím ich dobre navnímať, musím k ním byť empatický a ja mám za to, že ja mám tým ľuďom dávať jasnosť. Ja ich z tej neistoty nedostanem, lebo samozrejme to obdobie je obdobím neistoty, ale čo ja viem robiť, ja im viem dať tú jasnosť. A podľa mňa tá jasnosť je vec, ktorá im vie pomôcť to obdobie nejak prekonať. A viete, že v tom korporátnom svete my pri tých obdobiach veľa vecí neovplyvníme, hej. Ale čo vieme ovplyvniť je to, že vieme tým ľuďom povedať, čo nás čaká. A ja si myslím, že toto je v tej fáze veľmi dôležité pre ľudí v rámci tej neistoty. Keď sa bavíme o externom prostredí, tu sa strašne teraz dejú aj v súčasnej dobe, je tu veľa zmien, veľa fúzií, takže samozrejme ja teraz momentálne pracujem v predaji a v marketingu. Mojou povinnosťou a povinnosťou všetkých mojich kolegov je sledovať tú situáciu v tom externom prostredí, lebo tá ovplyvňuje samozrejme nás, ovplyvňuje konkurenciu a my musíme na to reagovať. Takže je to naša povinnosť, lebo naozaj je to veľmi turbulentné obdobie. Slovensko nie je veľkým trhom, je to stále 5 miliónová krajina. Tie korporáty a väčšie firmy sa samozrejme na to pozerajú tak, aký je potenciál tu na Slovensku v tom našom regióne Slovensko, takže musíme ostať stále
si vedomí toho, čo sa deje v externom prostredí, lebo tam môže nastať aj veľa tých príležitostí pre nás. Hej? Čiže my tú zmenu samozrejme vnímame u nás aj ako príležitosť. Mne sa páči, keď si hovoril o empatii a o vnímaní tých ľudí, pretože je toto vlastne, čo tí ľudia v tej situácii potrebujú. Častým prejavom vlastne toho, keď ľudia vnímajú neistotu, je strach. Že ľudia sa začínajú báť. Boja sa, ja neviem, o svoju prácu, alebo o to, či dosiahnu výsledky, alebo niektorí sa boja o to, že či dostanú kontročné odmeny, pretože to je pre nich veľmi dôležité. A ten strach, ktorý tí ľudia majú, môže viesť aj k tomu, že začnú viacej myslieť na seba, na svoje potreby, nie na potreby tímu. Hej, že ako keby sa uzamknú do seba a vlastne nevnímajú ostatných, ale základná stratégia, ktorá je za strachom, je prežiť. Ako toto ty vnímaš? Alebo nakoľko vnímaš takéto podnety v tom období, kedy tá istota sa stráca? No, to je za mňa jedna z tých zodpovedností toho lídra, vlastne stmeľovať ten kolektív. A základnou vecou tu je, aby ja som zistil, ktorí sú tí jednotlivci, ktorí napríklad majú takéto pocity toho strachu, ktorí možno viac prepli z toho tímového ducha do individuálneho ducha a nedávajú tomu tímu to, čo by mali dávať. Hej. Takže moja úloha ako lídra je to identifikovať, je to ďalej pracovať s tým daným človekom, vysvetliť tomu človeku, čo nás čaká, ako sa budeme hýbať, kedy budeme vedieť o daných zmenách. Častokrát, viete, tí ľudia sa častokrát aj boja, ale boja sa možno, ja som raz tak povedal, že tí dobrí ľudia sa nemusia báť. Hej. Ak raz som dobrý, ak som expert, ak som proste... Ak viem robiť dobre tú svoju robotu, tak sa nemusím báť. Hej. Lebo aj ak by nastala nejaká zmena, tak ten človek sa uplatní potom ďalej. Za mňa ako lídra, ja vždy musím držať ten tým stmelený. Hej. Čiže aj ten daný človek musí pochopiť, že do toho určitého nejakého termínu, dokedy nebudeme vedieť, čo sa deje, my pracujeme profesionálne, sme jeden tým, ten tým si navzájom pomáha. Hej. Čiže tí ľudia musia pochopiť, že oni sami nedokážu to, čo dokáže jeden silný stmelený tím, čo dokážu jeho kolegovia naokolo, ktorí mu vedia pomôcť na tej jeho ceste a keď je dobrý, tak sa nemusí báť. Hej, vždy to tak bolo a vždy to tak bude. Mňa ešte zaujalo to slovičko jasnosť, čo si spomínal, že sa snažíš do toho, aby si viedol jasnosťou svoj tím. Vedel by si nám to trošku priblížiť konkrétne, že čo to pre teba znamená a ako sa snažíš, aby tvoje vedenie bolo jasné? Ja sa vždy aj pýtam tých daných ľudí, ak sa bavíme o tých krízových situáciách, hej, ja sa vždy tých ľudí pýtam, aké majú tie strachy, tie obavy. Ja to musím vedieť navnímať, lebo my máme ľudí, ktorí sú dosť takí, že mne je to jedno. Hej. Musím teraz samozrejme zistiť, lebo niekedy je mi to jedno, je len nejakou takou ako keby zástierkou toho, hej, že sa to snaží nejak kompenzovať, ale vnútri je nejaký strach, nejaká obava. Ja sa snažím teda byť vnútri toho človeka, zistiť naozaj, o čo ide, lebo častokrát ja mu to viem vysvetliť, hej. A ja častokrát počas tých individuálnych rozhovorov zistujem, že oni sa niečoho boja, ja im dám tú jasnosť a máme z toho taký obaja dobrý pocit, že keď ideme preč z tej miestnosti, tak máme takú jasnejšiu víziu toho, že čo nás čaká. Nie je podľa mňa problém v tej neistote. Tá neistota je normálna, hej. Aj ten strach je normálny, hej, že my teraz nejdeme bojovať proti tomu, aby on sa prestal báť, hej. Strach je prirodzená vec, je tam, samozrejme, ak nevieme, čo nás čaká, sme v tej neistote. Ale tá jasnosť, to je vec, ktorá nám pomôže to obdobie prekonať. Ak sa na to racionálne pozrieme, tak cez tú jasnosť vieme spraviť vlastne to celé obdobie a prežiť ho, ale samozrejme, ako som povedal, tým druhým elementom je tá empatia. Ak ja ako líder budem nejak v podstate tú situáciu buď zľahčovať, alebo budem pri nej veľmi emotívny, tak to všetko bude mať impact alebo vplyv na ten celý tím. Takže zase ja musím byť pri tých veciach aj autentický. Hej? Tí ľudia mi musia uveriť tú jasnosť a toto trošku vnímam v tom leadershipe aj pri lídroch ako takú slabú vec, že oni nie sú autentickí.
Vieš, a keď nie si autentický ako líder, tak potom tie všetky atribúty toho, čo rozprávaš, v podstate nevojdu do daného človeka. Keď nevojdu do daného človeka, tak nemáš vplyv. Keď nemáš vplyv, tak potom je to neefektívna práca. Čiže tá autenticita je veľmi, veľmi podstatná. To je pekné slovo, autenticita, veľa sa o ňom hovorí. Pre mňa je taká otázka, veľmi by ma zaujímala tvoja odpoveď alebo tvoj postoj k tomu, že do akej miery byť ešte autentický a do akej miery niekedy nepovedať úplne všetko, čo cítiš, že by si normálne povedal, ale mohlo by to mať negatívny efekt na tým. Ja si myslím, že toto je vec, ktorú už ten každý líder musí navnímať v rámci toho kontextu, lebo samozrejme nie vždy sa dá povedať všetko. To si musíme povedať na rovinu. Zas na druhej strane treba byť otvorený voči ľuďom. Mne sa vždy tá otvorenosť vyplácala, lebo práve pri takýchto krízových situáciách treba byť otvorený. Treba povedať aj, aké sú rizika, aké sú príležitosti, treba k tým ľuďom byť otvorený. Častokrát netreba ísť do veľkých detailov. Tí ľudia potrebujú dostať nejaké správy, nejaké posolstvá a toto ja vnímam, že toto je veľmi dôležité, že na to sa zamerať. Akože teraz keď budem chcieť ísť veľmi do detailu, tak sa môžu míňať tie posolstvá. Hej? Ja potrebujem, aby u tých ľudí ostala nejaká myšlienka. Takže na to sa treba zamerať a už len pracovať s kontextom. Niekedy sa dá ísť aj hlbšie a niekedy nie, ale to už je vec toho kontextu. Myslím, že jasnosť súvisí ešte s jednou dôležitou vecou. A si spomínal, že keď ten tím prežíva náročnejšie obdobie, že potrebuje mať nejaký jasný smer. A s tým smerom súvisí, možno nie je to schopnosť, alebo možno to v tých tímoch sa vytvára spoločne, keď niekto chce, ale dať vlastne tomu tej celej situácii nejaký zmysel. Tak, aby ľudia mohli z toho zmyslu čerpať energiu, tak, aby ten zmysel, ktorý nájdú, znovu ich vlastne, to je taký výťah, keď si sadnú do výťahu a posadia sa, ich vyťahol na to správne poschodie. Ako ty vnímaš dôležitosť toho pri svojom vedení dať tomu týmu zmysel? Ale prípadne neviem, či máš skúsenosť aj s tým, že ste spoločne vytvárali v tíme, že ste si povedali, tak poďme sa pozrieť vlastne, čo je zmyslom tohoto týmu, prečo vlastne existujeme. Myslím si, že ten zmysel je veľmi, veľmi podstatný pri vedení, ale celkovo aj pri fungovaní toho daného týmu. My vo farmaceutickom priemysle samozrejme pracujeme so zdravím, pracujeme vlastne s tým, že tá naša práca má dopad na pacientov a to je už samé o sebe dosť silným zmyslom našej práce. Ja sa to snažím vždy prizvukovať, že tá hodnota tej našej práce je naozaj veľmi veľká, čo sa týka externého prostredia. Čo sa týka interného prostredia, samozrejme my tieto všetky veci vytvárame spolu, hej. Častokrát lídri robia tie chyby, že teraz oni ukážu nejakú víziu, nejaké ciele a teraz takto to bude. Hej? Toto nie je cieľom. Cieľom je to vytvárať všetko spoločne, cieľom je samozrejme získať aj spätnú väzbu od svojho tímu, lebo ak ten tím nebude veriť tomu zmyslu, tej vízii, tým cieľom, tak potom ťažko ich bude nasledovať. No a za mňa ten zmysel tej práce sa potom veľmi pekne ukazuje v tých takých nejakých krízových situáciách, kedy treba, alebo v takých tých nekomfortných situáciách, kedy možno treba zabrať viac, hej, kedy ten tím nie je v dobrej situácii. Viete, ja pracujem v oblasti predaja a marketingu, ten predaj tiež nie je každý deň, každý mesiac dobrý, takže to je tiež, samozrejme sú dobré obdobia, sú horšie obdobia a ten zmysel sa ukazuje najmä v tých horších obdobiach. Tam ja si viem pozrieť, že či tí jednotlivci, či ten tím teda pochopili ten zmysel, či vieme, kam kráčame. Ja sa tých ľudí aj pýtam, alebo keď máme také tie spoločné sedenia, že kým my ako tým chceme byť. Pýtam sa to všetkých jednotlivcov. Ak sa pozrieš teraz vonku z okna a vidíš tu na sediacu skupinu ľudí, hej, kým chceš, aby tento tým bol? Koho tam vidíš? Povedz mi to v krátkosti. Ja narážam na to, že tí ľudia vidia tie týmy odlišne.
Hej, čo je fajn, to je normálna vec, avšak my si potom musíme všetci povedať spolu, kým ten tím má byť. Lebo ten tím by mal mať nejaké spoločné atribúty a mali by to žiť a správať sa všetci členovia toho tímu, lebo jedine tak ten tím bude tým, kým chce byť a bude nasledovať aj ten zmysel. Čiže vrátim sa k tej tvojej otázke, hej, lebo o tom to celé je. Tomu zmyslu tímu práce, hej, prečo to vlastne robíme, je, čo sú pre teba také znaky, ktoré u tých ľudí vidíš, že buď sú v súlade s tým, čo ste si povedali, alebo vidíš nesúlad. Hej, že ako to vlastne registruješ? Ja tým, že som aj od 12 rokov hrával volejbal, viete, volejbal je hra, ktorá je kolektívnou hrou, jednou z najkolektívnejších na svete, takže u mňa tá sila toho kolektívu je veľmi dôležitá. Ja som videl počas tej svojej krátkej kariéry tu na Slovensku, že čo dokáže tím, dajme tomu priemerných jednotlivcov, ale dobre stmelený, a videl som aj, čo dokáže tím hviezd, ktorý nie je stmelený. Hej? A mne sa naozaj, ja toto žijem, ja mám za to, že ak sa stretnú talentovaní ľudia, ktorí pracujú v stmelenom tíme, tak nemusia sa báť pri dosahovaní výsledkov. Za mňa je ten tímový duch veľmi podstatný, je pre mňa podstatný ten growth mindset v rámci toho a ja s čím sa možno stretávam sa možno s tým, že s takými nejakými vetami, že tak ja som taký jednotlivec, ja to tak akože sám vojak v poli. Hej? Ja nehovorím, že to musí byť zlé, ale mám za to, že ten tím musí byť stmelený. Hej? Akože jasné, že pracuješ v tom danom regióne, si zodpovedný za nejaké ciele, ale na druhej strane on musí vždy byť otvorený pomôcť, nasledovať nejakú víziu, doručovať ciele, mať aj plniť tie vzájomné očakávania, ktoré my máme nastavené. Takže toto musí fungovať. Hej? Teraz on nemôže byť nejaký taký jednotlivec, že on si ide svoje. Hej? Takže musí byť v tých mantineloch toho, o čom sa bavíme a základ toho je, a ja s každým nastavím tie vzájomné očakávania. Mne to veľmi ja musím povedať, mne to veľmi pomáha v tom mojom vedení ľudí. Ja od teba očakávam to a teraz sa pýtam, a čo očakávaš ty odo mňa? No. A potom si to takto aj vyhodnocujeme, hej, lebo ako ja môžem viesť nejaký na konci roka rozhovor s tým daným človekom, keď on nemá stanovené ciele a nemáme stanovené vzájomné očakávania. Čiže poďme si prebrať tie ciele, tie očakávania naplniť, ale to musíme robiť pravidelne, hej. Zistím, že tu sa každý kvartál to dokáže pekne meniť, takže tu sa treba pýtať, hej. Či som naplnil, nenaplnil, chceš to doplniť, chceš to zmeniť, lebo to vždy musí byť len po dohode. Ty máš na starosti marketing a sales momentálne. Koľko máš ľudí pod sebou priamo? Ja mám teraz 19 ľudí. 19 ľudí dosť na priame vedenie. Alebo máš tam ešte nejakú medzi úroveň? Je 10. Priame je 10. Ako máš nastavený ten systém komunikácie na pravidelnej báze s týmito ľuďmi svojimi? Áno, ja mám s tými 10 na pravidelnej báze one to one. Ako často? Raz za 2 týždne. Ja som aj človek, ktorý je skoro každý deň v kancelárii, ak nie každý deň v kancelárii, takže ja mám za to, že ako líder s tými ľuďmi musím byť, aj pomimo tých one to one, ja musím byť ako keby na tepe toho tímu, na tepe tých jednotlivcov. Ja musím vedieť, čo sa deje, musím s nimi byť a veľmi veľkou chybou lídrov je, že nie sú so svojimi ľuďmi. Niektorí majú, viete, máme kadejaké štruktúry, formy a tak ďalej. Teraz sa bavíme napríklad, že máte šéfa v inej krajine, hej, tak samozrejme ten šéf, keď má s vami nejaké one-to-one raz za mesiac, dá sa, nehovorím, ale ja som veľmi rád, že ja mám tú príležitosť, že ich mám tu, hej, že som s nimi v pravidelnom kontakte, vnímam ich, počúvam ich, pýtam sa ich, čo robia, ako robia, s čím sa teraz nejak možno, s čím majú problémy. Takže ja mám za to, že ty musíš ako líder byť s tými ľuďmi, musíš ich vnímať a potom samozrejme, keď sme spolu, tak riešime tie spoločné veci. My sme skoro každý týždeň, ja mám 2 týmy na starosti, každý týždeň všetci počujeme
Potom máme tie jednotlivé one-to-one, samozrejme stretávame sa aj pomimo na nejakých externých stretnutiach, takže sme dosť spolu a myslím si, že to je fajn a že tak to má byť. Ty si aj spomínal ten growth mindset alebo rastové myslenie, to je teraz dosť taká populárna téma, o ktorej sa veľa hovorí. Čo to pre teba znamená v praxi? Pre mňa to znamená, to teraz nebudem hovoriť len o biznise, ale hovorím aj o živote. Život, biznis, šport, životný štýl. My každý máme voľbu takej, dajme tomu teraz trošku prejdem do takej vizuality, že akou krivkou chceme ísť. Chceme ísť nejakou tou krivkou, že ideme dole, alebo chceme ísť teraz tak, že stále rovnako, alebo chceme ísť dohora. Hej? Každý si v prvom rade musíme vybrať toto. Hej, že ktorou tou krivkou, ale ktorou tou cestou chceme ísť. Ak si vybereme tú cestu, že sa chceme zlepšovať, čo je napríklad mojou cestou a tá cesta vždy bola a vždy bude, tak na tej ceste samozrejme často aj spadneme, hej, alebo častokrát zlyháme. Ale my si musíme uvedomiť jednu vec, že to zlyhanie je len nejakou príležitosťou alebo nejakou udalosťou na tej ceste. Hej, lebo veľa ľudí, teraz poviem príklad, vyhodie ťa z práce, hej, úplne ako, že ten človek sa zloží, nevie to prekonať a ja keď som na tej ceste, na tej rastovej ceste, tak to pre mňa môže byť aj príležitosť. Otvoria sa nejaké nové dvere. Otvoria sa nové dvere a je to normálna vec, že proste nedá sa ísť stále dohora. Nedá. Musia na tej ceste prísť aj tie zlyhania. Človek, ktorý má silný growth mindset, to prekoná o mnoho lepšie ako človek, ktorý ho nemá. Lebo máme tu ľudí, ktorí by chceli rásť, ale myslia si, že teraz všetko musí ísť akože dokonale. No život nie je dokonalý. Na tej ceste budeme nachádzať aj takéto prekážky a je na nás len, ako to prekonáme. Hej. Je to normálna vec, ale hovorím, základom toho je, že akú cestu sme si vybrali. Hej, a to je už na každého človeka, akú cestu si vyberie. Či biznis, rodina, životný štýl, šport, to je úplne jedno. Ja mám aj také moje heslo, že 1% lepší každý deň. A myslím si, že to je nejaké nastavenie toho človeka a postupnými krokmi. Nedá sa to zasa preskakovať, hej, ale ak budem dlhodobo mať takýto mindset, tak budem úspešným človekom, budem ja sám šťastný. Hej, a to šťastie by nám malo ísť každému. Ale zase na druhej strane by to nevyznelo, tak samozrejme, ak si človek vyberie, že chce mať šťastný život a teraz nepotrebuje nejak akože ísť dohora, aj to je cesta, hej. Tu nie je teraz samozrejme nejaké, to už musí každý sám nejak mať nacítené. No, áno, lebo to je všetko prepojené a ten growth mindset môže a znamená vlastne to, že ideme von z komfortnej zóny, že potrebujeme prekonávať prekážky, ktoré nám život kladie. A otázka znie, že ako mať growth mindset, ale zároveň sa ochrániť proti nejakému vyhoreniu. Lebo tam môže byť určitá hranica, ktorú keď prekročíme, tak môžeme veľmi, veľmi sa snažiť napredovať, rásť, len môže to potom viesť aj k tomu, že keď k tomu nedáme adekvátny relax a nevybalancujeme to, tak môže prísť vyhoreniu dlhodobo. Takže ako sa ty snažíš vyhnúť sa tomu vyhoreniu a zároveň si udržať ten growth mindset, to je otázka smerom na teba a potom otázka, ako s týmto pracuješ so svojimi ľuďmi. Aby to bolo dlhodobo udržateľné. Áno, ja sám som človekom, ktorý, alebo mám za to, že robím veľa, že naozaj mám ten workload naozaj veľký. Som tým typom človeka, ktorý rád pracuje, hej, teraz nie len v práci, ale samozrejme aj pomimo, hej, takže ja mám rád prácu, hej, ja mám aj ja tendencie teda robiť veľa a neregenerovať tak, ako by som mal, hej, takže ja sám som mal obdobia toho vyhorenia, to samozrejme človek na sebe cíti. No a postupom času, čím som starší, vlastne zisťujem, že proste sa tam nedá tlačiť na pilu, že ten cyklus dňa proste je pevne daný a že proste ja musím v tých jednotlivých intervaloch vypnúť.
ale úplne, že vypnúť, lebo samozrejme my ako lídri, ako ľudia, ktorí vedú, ktorí majú veľké zodpovednosti, majú tendencie myslieť na to, hej, veľmi veľa, hej, riešiť tie jednotlivé situácie. To prostredie je dynamické, ale ja sa naozaj učím, nie som v tom ešte dokonalý, ale učím sa teda úplne vypínať, lebo to úplné vypnutie mi pomáha potom nabrať tie síly, som čerstvejší v tom myslení, viem krízové situácie lepšie riešiť, viem reagovať na podnety lepšie, vidím to sám na sebe, takže snažím sa úplne proste switch off a nabrať tie sily, hlavne počas tých víkendov, počas dovoleniek a toto je cesta, lebo ak budeme dlhodobo preťažení, tak to bude viesť k taký ten nezáujem o prácu, nebude tá myseľ kreatívna, budeme podráždení, takže myslím si, že každý jeden z nás takým musí byť. No a ja to sledujem, samozrejme, sledujem tých svojich ľudí, mám ich rozanalizovaných, viem, kto má takéto tendencie, zas kto nemá. Hej, páčia sa mi tí, ktorí to majú pekne vybalancované, lebo ja sa od nich viem takisto veľa učiť. A potom samozrejme ja dávam pozor na tých, o ktorých to viem. Ja im častokrát aj poviem, že oddychni si a teraz vypni a tak, lebo viem, že oni sú takými, ako som ja. Hej. Takže snažím sa ich trošku samozrejme usmerňovať. Ešte jedna z vecí, ktorá je sprevádzaná náročnými obdobiami, je strata seba dôvery v tým. U manažerov to často vedie k tomu, že začnú inklinovať k mikromanagementu. Inak povedané, snažia sa cez mikromanagement vlastne kontrolovať tú situáciu, aby sa vyvíjala tým správnym smerom. Tam sa vlastne potom naráža na motiváciu ľudí, alebo to vlastne ako tí ľudia, nazveme to na zvýšenú mieru zasahovania do svojej práce, reagujú. Ako vnímaš ty, dajme tomu v tých situáciách, ten by som povedal možno rovnováhu medzi mikromanagementom a správnou motiváciou tých ľudí? Samozrejme, stretol som sa aj ja s lídrami, ktorí boli mikromanažérmi. Hej. Asi sa zhodneme na tom, že ľuďom sa nepracuje dobre pod lídrami, ktorí sú mikromanažéri. My si teraz musíme povedať aj to, prečo sú tí ľudia mikromanažérmi. Ja si myslím, že takým tým základom je to, že tí ľudia tomu týmu nedôverujú. Hej? Čiže je tam ten prvok tej dôvery, ktorý tam absentuje, respektíve tí ľudia chcú tým mikromanagementom možno dosiahnuť to, že ten úspech bude lepší, lebo tam budú oni, hej, v tom. Avšak ja, keď som nastavený na to, že ja svojich ľudí developujem a verím im, tak potom sa nemusím bať o to, aký bude výsledok. Samozrejme, my máme ľudí, ktorí sú viac skúsenejší, menej skúsenejší. Hej, pri tých viac skúsenejších samozrejme tie zásahy tých lídrov sú minimálne. Hej, ale keď mám nejakého svojho človeka, ktorý je junior, tak samozrejme jemu musím trošku viac pomôcť. Hej, ale cieľom je ten development. Ja mu dávam priestor, aby tvoril, lebo jedine tak sa tie dané veci naučí sám, avšak je veľkou chybou lídrov, keď mikromanažujú napríklad skúsených ľudí. Hej. Ja musím svojmu tímu veriť. Ja som takisto mal vo svojich začiatkoch tendencie príliš zasahovať do procesov. Potom som postupne prechádzal tým svojim vývojom a dnes tým ľuďom plne verím, majú svoje zodpovednosti, informujú ma o výsledku, ak potrebujú pomôcť, prídu za mnou, poradia sa, ja sa predbežne opýtam, ako to vyzerá, potom si to nejak finálne pozrieme, čo ideme robiť, ale majú moju plnú dôveru, ja im verím a oni vedia, čo majú robiť, lebo my máme nastavené nejaké aj vzájomné očakávanie, čiže vedia, kde sú a vedia, aká je ich zodpovednosť. Jednou z úloh lídra je vychovať si aj ďalších lídrov a svojich následovníkov. Čo preto robíš ty? Ako sa snažíš priviesť svojich ľudí, ktorí majú ten potenciál stať sa dobrými lídrami, k tomu, aby nabehli na tú cestu čo najrýchlejšie, respektíve aby sa z nich stali dobrí lídri? Ja mám so svojimi ľuďmi pravidelné diskusie o ich rozvoji. Takže my absolvujeme také tie rozvojové diskusie, to sú teraz pomimo tých one-to-ones, ktoré máme. Oni si dokonca aj vyplňajú taký development sheet, ktorý tam je, kde sa vlastne aj ich pýtam, že teda aké sú ich ašpirácie, či ostať v danej roli, alebo sa posúvať, ak sa posúvať, ako sa posúvať, ak tam majú tú cestu, tú svoju, to, kým by chceli byť, to je taká tá dlhodobá destinácia, tak tam sa potom bavíme, čo majú
majú dnes, čo napríklad dnes nemajú, ako to idú získať. Mňa ako lídra vždy poteší, keď sa obzriem za seba a vidím toho človeka, ktorého som nejak posunul. Mňa to naozaj veľmi, veľmi teší, keď sa mi podarí toho človeka na tej jeho developmentovej ceste posunúť a vidieť, že sa mu darí. Mám pár takýchto kolegov, ktorí naozaj sú úspešní už dnes, takže to ma veľmi teší, takže ja s nimi pracujem postupne a robíme na tom development pláne. Musím povedať aj to, že aj tie developmentové diskusie sa naozaj vyvíjajú v čase. Hej? Čiže to nie je len diskusia raz za rok. My sa musíme baviť minimálne 2-krát za rok o tom, ako sa tá situácia vyvíja. Takisto ten človek sa mení, tá situácia v spoločnosti sa mení, takže musíme na to reagovať. No, na záver, keďže sa pomaličky blížime k záveru, nejaký odkaz pre našich poslucháčov, nejaká myšlienka, ktorú by si chcel odozdať? Myslím si, že alebo ja som aj keď som sem dnes išiel, tak som išiel s tým, že verím, že to pre vašich poslucháčov bude prínosné a takým odkazom na záver je to, že majme jasne nastavené to, kým chceme byť. Hej? Nastavme si to, buďme v tej našej ašpirácii autentickí, lebo tá autenticita je veľmi dôležitá. Buďme sebavedomí. Máme tendencie trošku ako menší národ, hej, v Európe byť nesebavedomým národom. Ja si myslím, že tu máme veľké rezervy a pritom to, čo dosahujeme, je častokrát aj lepšie ako to, čo dosahujú vo veľkých krajinách. Takže buďme sebavedomí a choďme ak si vyberieme nejakú kariérnu cestu, choďme postupne tými jednotlivými krokmi, lebo skúsenosť je vec, ktorú neoklameš. Takže vyskúšajte si tie jednotlivé pozície, ak máte nejakú destináciu, kde chcete byť, lebo všetky tie vaše skúsenosti na tej ceste vám potom pomôžu pri vedení veľkých tímov a aj pri zvládaní veľkej zodpovednosti. Lebo to sa nedá oklamať a myslím si, že to je tá správna cesta a myslím, že to je taká tá moja message na záver. Super. No dobré, my máme ešte na záver také rýchle otázky. Čo by sa mal možno dobre rozhodnúť a rýchlo. Prvá z nich znie a výber, ktorý ti ponúkame, je konzistentnosť alebo flexibilita? Flexibilita. Udržať lojálneho človeka v tíme alebo risknúť talent s egom? No to nie je jednoduchá otázka. No to teda není. Vieš, lebo ten mladý talent vieš ešte obrúsiť. A tá lojalita je tiež zaujímavá. No tak keď si musím vybrať, tak si vyberiem ten talent. Uh-huh. Sú pre teba dôležité skillsy, alebo teraz zručnosti, alebo mindset človeka v tíme? Mindset. Pokiaľ vznikne konflikt, riešiť ho hneď, alebo nechať ho sadnúť? Sadnúť. Udržať si vzťah s niekým v tíme, alebo mu jasne nastaviť hranice? Jasne nastaviť hranice. Rozhodol by si sám, alebo by si nechal rozhodnúť tým, aj keď si uvedomuješ, že pôjdeš do väčšieho rizika? Myslím, že tu obe odpovede sú správne a bude záležať od kontextu tej danej situácie. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, bolo to veľmi inšpirujúce pre mňa. Ďakujeme teda aj za poslucháčov. Budeme sa tešiť zase na ďalšiu spoluprácu a na ďalšie kontakty s tebou. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne za myšlienky, inšpiráciu. No a teraz niečo pre poslucháčov našich. Verím, že podcast Presah a ešte s fanúšikmi v podcastu Presah, že nás počúvate a že nachádzate veľa inšpirácie pre svoju prácu, svoj život. Takže vám chceme veľmi pekne poďakovať za počúvanie a tešíme sa na budúce, keď zase otvoríme tému, ktorej sa venujeme, a to je vedenie ľudí a prácu v organizáciách. Takže ďakujem veľmi pekne. Rišo. Ďakujem aj ja za seba a prajem všetkým krásny deň. Krásny deň.